finále divízie H1, takže dúfam, že všetci dobre vidíte, slniečko nám nádherne svieti, Motorsport Arena Beckert pripravená odovzdať prvé body za finálovú jazdu divízie H1. Praženica, Baniar, Purš, kto bude prvý? V prvej zákrute má veľkú šancu, lenže pozor, 7 kôl, malo by to byť 7 kôl dnešného finálového programu. Vlado Praženica už najdáva plyn a ide na prvé miesto. Peter Baniar druhý, Patrik Purš tretí, Jaroslav Purš za ním, ale pozor, Miroslav Valo ho tam znútra tlačí. Ešte stále je to v rámci športových pravidel autokrosu, ktorý je kontaktným športom, ale samozrejme neslobodno takýmto spôsobom získať nejakú mimoriadnu výhodu. Peter Baniar široko na široko, príliš široko, Vlado Valo sa tam, pozrite sa ako tlačí. Za chrbtom má Miroslava Vala, takže Valovci tesne vedľa seba a Vlado Praženica už získal v polovici prvého kola mierny, naozaj mierny náskok, ale sami máte možnosť vidieť, že zatiaľ mu nehrozí útok. Peter Baniar, Patrik Purš, Miroslav Valo, Vladimír Valo, prepáčte, Vladimír Valo. Tak, a ideme počítať spolu kola. Prvé má za sebou Vladimír Praženica. Aj, opäť tam máme kontakt na zvodidla. Nie je síce nejaký problematický, ale v tomto prípade Vladimír Valo nepredviedol odkiaľ pokiaľ sa dá na tejto trati jazdiť, ale kde sú už naozaj tvrdé hranice. Vladimír Praženica na umelom kopci ako prvý. Peter Baniar sa snaží preniesť maximum zo svojho výkonu na túto šmiklavú trať tejto. Áno, jednej z najťažších, je to síce rovinka, ale nepríjemná rovinka, na začiatku ktorej máme ten zjazd z umelého kopca. Peter Baniar maximálny plyn neubral, snažil sa to len korigovať, smerovať svoju Feliciu, to isté Patrik Purš. Na mieste treťom momentálne máme Vladimíra Vala, štvrtého Miro za ním a Jaroslav Purš uzatvára štartové pole. Dve kolá pre Vladimíra Praženicu. A toto už je naozaj náskok, že za predpokladu, že sa nič technické nestane, nebo nezlyhá technika, tak si myslím, že Vlado už bude len kontrolovať svoju prvú pozíciu. Peter Baniar sa snaží tiež si vypracovať čo najväčší náskok, aby mohol pokojne dokončiť túto finálovú jazdu. Patrik Purš však celkom určite vetrí, že za sebou má Vladimíra Vala a to je nebezpečenstvo. Pretože stupne víťazov, symbolické stupne víťazov čakajú len na troch pretekárov. A na tieto stupne by sa rád prvýkrát v sezóne postavil aj Vladimír Valo. Zatiaľ stojí teda tesne vedľa stupňa číslo 3. Vladimír Valo ešte stále príliš ďaleko za Patrikom Puršom, ale my tu máme v cieli už tretieho kola Vladimíra Praženicu. 3 a ešte 4, ešte predsa len to ďaleko, musí vydržať auto. Vlado nesmie robiť žiadnu vážnejšiu chybu, aj keď teraz by možno aj nejaké hodiny ešte stihol vyrovnať, bo naozaj ten náskok je mimoriadny. Peter Baniar až teraz prechádza cieľom. Patrik Purš a Vlado Valo, ktorý líže z vodidla. Keďže body pripisujeme naozaj všetky, ale otázka je aké, tak má význam ešte aj pre Jaroslava Purša zabojovať a skúsiť polepšiť si o jeden bodík na úkor Miroslava Vala. A dokonca to ešte nie je celkom stratené. 3 kolá zostávajú pre Vladimíra Praženicu, jednoznačne vedie od štartu aj v tejto jazde, dokonca zdraví divákov, ešte stíhať, no tak, ale naozaj exhibícia. Vlado Praženica by si zaslúžil v tejto chvíli poriadneho súpera, ktorý by mu znepríjemnil život. Tomu kamarátsky želám samozrejme, lebo však o tom vlastne to má byť. Peter Baniar
Už tretinu kola stráca Peter Baniar. Kontroluje si situáciu pred Patrikom Prušom. Jaroslav Burš hľadá tú stopu pri vnútornom okraji, pri svodidle, pri ľavom svodidle. Tam to vyzerá byť také menej vyšmíkané, ale už dosť mäkké, kde sa dá možno oprieť. No, je to taktický boj. Pozrite sa, Jaroslav Burš hľadá, podarilo sa predsa len. Podarilo sa na Miroslava Vala niečo vymyslieť. A medzi tým do predposledného kola vchádza Vladimír Praženica. A pozrite sa, čo sa tam deje. Človek by si myslel, že už 2 kola a necelé pred cieľom sa nič nestane. Jaroslav Burš našiel kopu, na ktorej naozaj ešte nikto nebol. V zápätí kontakt s Fiatom Bravo, ktoré stále nestráca chod na jeden bodík. O jeden bodík lepšiu pozíciu. No a Jaro Burš teraz nejako záhadne a príliš spomalil, takže neviem, či ten náraz na tú kopu nemal nejaký zásadnejší dopad na funkčnosť jeho Hondy, ale Jaroslav Burš odchádza do depa. Necelé 2 kolá pred cieľom. A ideme do posledného kola. Vladimír Praženica, 1000 metrov, plný počet 20 bodov a najväčší pohár na januárovom podujatí Autocross Grande Slovakia. Pripravený pre Vladimíra Praženicu, stačí mu už len pár stojek metrov prejsť, neurobiť chybu, ešte aby mu nedošiel benzín, to by bola hanba. Aj také sa stáva, aj také sa môže stať. A zatiaľ druhé miesto, zaslúžene Peter Baniar, pekne s rozumom, ale ešte stále tam máme súbojové miesto tretie, na ktoré sa v tejto chvíli dostáva Vladimír Valo, Patrik Burš teda za ním. A to je pre Patrika veľká škoda, že pozor, Patrik odstavuje svoje auto mimo ideálnej stopy. Mimo ideálnej stopy odstavuje auto s problémom. Prudké otvorenie dverí, no tak Patrik je smutný, pretože naozaj v poslednom kole zostať stáť. No nie, že by som to chcel privolať, ale sem tam sa to stáva. Venujme sa však Vladimírovi Praženicovi. Vlado Praženica pozdravuje divákov. A do sezóny 2012 berie plný počet bodov z prvého podujatia. Mám taký pocit, že na týchto výsledkoch by sa naozaj nemalo nič meniť. Nevideli sme žiadne nešportové útoky, nikto neurobil nič také, čo by malo význam v následnom nejakom konaní od zeleného stola, ako sa hovorí, meniť. Takže Vladimír Praženica prvý, a to znamená, že na druhom mieste dokončuje preteky Peter Baniar. Peter Baniar, štartové číslo 108. No a pozrite sa, nakoniec teda Vladimír Valo štartoval zo 6. miesta a bude stáť na stupňoch víťazov. Vladimír Valo a jeho Lancia Delta. Tak, toľko stupne víťazov, samozrejme neoficiálne, ale nepredpokladám, že by sa na tom niečo malo zmeniť. Škoda, Miroslav Valo končí na 4. mieste, bol bližšie k stupňom víťazov a pozdrav pre divákov, ďakujeme pekne. Pozdrav pre divákov, tak to má byť. Keď je už kedy a čas a priestor, tak aj nejaké tie opičky pre divákov, diváci to ocenia. Jaroslav Burš svoje auto odstavil, Patrik Burš nám tam stojí smutne v poslednom kole. Nevedno prečo, bol tam nejaký problémik, rozhodne nedokončil podujatie. Nejaké body mu, myslím si, patriť budú aj tak, lebo z hľadiska okruhových predpisov najazdil dostatočný